Vážení osmáci, vítam vás na prvej hodine dejepisu takýmto spôsobom. Volám sa Gabriela Gubová-Červená a dnes si v krátkosti zopakujeme medzivojnové obdobie a potom sa budeme venovať už druhej svetovej vojne. Prečo práve medzivojnové obdobie? Lebo tomto sú nám príčiny vlastne druhej svetovej vojny. Začína to tým, že príchodom Hitlera k moci sa prestávajú sa rešpektovať rozhodnutia versajského systému. Francúzsko, Veľká Británia podporujú politiku appeasementu. Čiže politiku, ktorá povoľuje a robí takú zmierovaciu dohodu medzi jednotlivými štátmi a medzi jednotlivými politikmi. Nemecko na druhej strane nerešpektuje žiadne rozhodnutia a nariadenia, že vykonáva sa mobilizácia v Nemecku, všeobecná branná povinnosť a začína sa znovu budovať námorníctvo, letectvo a všetky vlastne zložky armády. V Taliansku je to rovnako, ale nie až v takej miere ako v Nemecku. Na druhej strane podobne sa správa aj Japonsko, čiže posilňuje svoje loďstvo, námorné letectvo, zahlasuje tiež povinnú brannú povinnosť a takýmto spôsobom vzniká v všetkých troch štátoch niekoľko miliónová armáda. No, politika appeasementu je vlastne politicko-vojenská stratégia ústupkov, zmierňovania a tolerancie, aj za cenu nevýhodnej alebo poníženej situácie, s cieľom nevyprovokovať vojenský alebo politický konflikt. Je to veľmi dlhá definícia, ale v krátkosti vlastne by to znelo asi takto, že poskytneme všetkým, ktorí chcú niečo zlé robiť, všetko, čo chcú, len aby to zlé nebolo vykonané. Takto sa správali hlavní zástancovia politiky Neville Chamberlain, čiže premiér Veľkej Británie. Protivníkom takejto politiky bol Winston Churchill, ktorý sa potom následne stal premiérom tejto krajiny. Že politiku appeasementu zavádzali Anglicko a Francúzsko. Čiže Neville Chamberlain a nakoniec Winston Churchill. Čiže s týmito politikmi sa budeme teraz stretať. Ďalším problémom, ktorý je v medzivojnovom období, je, že vznikajú nové politické režimy. Že vzniká komunizmus v Sovietskom zväze pod vodstvom Jozefa Vysarionoviča Stalina a ďalej tu máme fašistické diktatúry v Nemecku, čiže Adolf Hitler a snaha vytvoriť Tretiu ríšu, Taliansko, Benito Mussolini a Španielsko, Francisco Franco. Máte ich tu znázornených na obrázkach. Hitler nastupuje k moci 30. januára 1933, keď po voľbách nacistov víťazia a stáva sa ríšským kancelárom. Zapamätajte si, Nemecko nemá premiéra, ale má kancelára. No, získava neobmedzené právomoci a jeho politická strana NSDAP sa stáva jedinou povolenou stranou v Nemecku. Na obrázku máte Hitlera, ktorá sa nachádza na jeho knihe Mein Kampf, čiže Moje dielo, kde opisoval vlastne svoje snahy a čo všetko sa snaží urobiť a chce dosiahnuť. Po nástupe moci likviduje všetkých, ktorí sú jeho protivníkmi v roku 1934 a tá udalosť sa nazýva Noc dlhých nožov. Čiže týmto spôsobom zlikvidoval členov SA a začínajú preberať moc členovia jeho politickej strany, jeho vojenských jednotiek SS. V roku 1935 vyhlásil všeobecnú brannú povinnosť Nemecku. Sársko pripojil znovu Nemecku, čiže oblasť, ktorá bola pod kontrolou medzinárodnej spoločnosti a vyhlásil norimberské rasové zákony. Týmito zákonmi vlastne pozbavil Židov nemeckého občianstva, zakázal im
zmiešané manželstva, mnohí prišli o svoje majetky a vlastne mali povolené pohybovať sa iba v presne obmedzených oblastiach, ktoré sa nazývajú getá. To sa všetko deje v Nemecku. V Španielsku je zvrhnutá monarchia v roku 1931 a týmto spôsobom vlastne demokracia bola v tejto krajine ohrozená. Začína občianská vojna v rokoch 1936 až 1939. Medzi sebou bojujú dva tábory. Na jednej strane sú fašisti, ktorých vedie generál Francisco Franco a získava pomoc od Adolfa Hitlera a Benita Mussoliniho. Na druhej strane sú demokrati, čiže republikánska vláda a pokrokoví komunisti. Výsledok celých týchto bojov a celej občianskej vojny je dobitie Madridu a nástup fašizmu a Franciska Franka ako diktátora v Španielsku. No, ďalšia vec, ktorú vykonáva Hitler, je Anschluss Rakúska, čiže Anschluss znamená pripojenie Rakúska k Tretej ríši a tým sa vlastne rozširuje územie Nemecka. Predtým však uskutočnil plebiscit v Rakúsku, čiže plebiscit je ľudové hlasovanie rakúskeho obyvateľstva o pripojení. Všetci samozrejme súhlasili. A samozrejme na toto kladnú odpoveď dali aj Anglicko a Francúzsko, lebo sprevádzajú tú politiku appeasementu. Anschluss bol vykonaný 12. marca 1938. Na mapke máte znázornenú teraz už tú novú tretiu ríšu aj s pripojeným Rakúskom. Ďalšia udalosť tohto roku bola Kryštáľová noc z 9. na 10. novembra 1938, keď nacistické jednotky, čiže SS, vtrhli do oblasti, kde žili Židia. Odvádzaní boli mnohí do koncentračných táborov, ich majetky boli zničené, museli začať nosiť Dávidové hviezdy žlté a Kryštáľová noc dostala pomenovanie podľa toho, že tie okná, ktoré porozbíjali a výklady obchodov, ktoré porozbíjali, to sklo vyzeralo ako kryštáliky. Zámienkou na takúto udalosť bola vlastne atentát Žida Herschela Greenspana na sekretára nemeckého veľvyslanectva v Paríži, Ernesta von Ratha. Počas tohto pogromu na Židov bolo zavraždených asi 91 a ďalších 30 000 Židov internovali v koncentračných táboroch. V roku 1938 sa udiala aj Mníchovská dohoda, ktorá sa predovšetkým týkala Československa. Prečo je tu vlastne napísané, že o nás, ale bez nás? Čiže o Československu rokovali vtedajší predstavitelia Veľkej Británie Neville Chamberlain, Francúzska Daladier, Nemecka Hitler a Talianska Mussolini. Oni sa dohodli, že Československo musí odstúpiť v prospech Nemecka, čiže Nemeckej ríše, oblasť Sudety, ktorú dostalo po Prvej svetovej vojne. V tejto oblasti vlastne žili Nemci. Nakoniec bola podpísaná tzv. Mníchovská dohoda 29. septembra 1938 a týmto sa vlastne začal postupný rozklad a rozpad Československa. Že prišli o Sudety, postupne prichádzajú aj o územie Slovenska, kde bude vyhlásený neskôr slovenský štát 15. marca 1939 a vlastne Československo ako také sa rozpadne. Z územia Česka bude vytvorený protektorát Čechy a Morava, čiže budú pod správou Nemecka. Ďalšia udalosť, ktorá sa uskutoční, je tá, že Hitler podpíše dohodu, čiže pakt o neútočení so Sovietským zväzom. Prečo? Stalin sa snažil skontaktovať aj s predstaviteľmi Anglicka aj Francúzska, ale títo odmietali akúkoľvek spoluprácu, pretože išlo o komunistický režim v Sovietskom zväze, čiže nechceli vplyv komunizmu na svojom území.
A keď Stalin videl, že nebude môcť spolupracovať so západoevropskými krajinami, tak sa rozhodol podpísať pakt alebo zmluvu s Nemeckom, že ochráni sa na tento spôsob. Pakt bol podpísaný v Moskve, podpísali ho ministri zahraničných vecí Nemecka a Sovietského zväzu, čiže Joachim von Ribbentrop pre Nemecko a Vjačeslav Molotov pre Sovietský zväz. Tento pakt mal aj tajný dodatok, v ktorom sa hovorilo o rozdelení vlastne Európy počas vojny. Na fotografiách máte priamo podpisovanie paktu a Joachim von Ribbentrop a nakoniec Molotov. A rovnaké fotografie máte aj vo vašej učebnici. No a týmito udalosťami vlastne sme sa pripravili pre to, čo nás očakáva, a to je druhá svetová vojna a začiatok. No, príčiny druhej svetovej vojny. Viete, že v dejepise vždy na všetko existuje príčina. A príčiny druhej svetovej vojny boli neriešené procesy v predchádzajúcom období, čiže to medzivojnové obdobie, a najmä nedoriešená otázka s Nemeckom. Čiže Nemecko ako štát, ktorý prehral prvú svetovú vojnu, bol ponížený a veľmi potrestaný a Nemci to veľmi ťažko znášali, tak teraz v tomto období príchodu Hitlera k moci sa Nemecko zotavilo a vlastne chce vyriešiť všetky tieto nedopatrenia, ktoré oni pociťovali. No a nemecká túžba pomstiť sa samozrejme a nenávisť voči Francúzsku a Veľkej Británii, ktorí ich počas tej prvej svetovej vojny vlastne podpisovaním mieru v Paríži v roku 1918 ponížili. Protivníci. Dobre? Čiže na začiatok, aby sme vedeli, že kto sa tam všetko zúčastňuje. Čiže máme vytvorenú antifašistickú koalíciu a tými spojencami sú Spojené kráľovstvo, čiže Veľká Británia, Sovietský zväz, Spojené štáty americké, Francúzsko, Čína, Poľsko a mnohé ďalšie štáty, čiže medzi nimi aj Juhoslávia a tak ďalej. Sovietský zväz sme zahrnuli medzi spojencov, ale vysvetlím, čiže oni sa stali členmi antifašistickej koalície až v roku 1941. Zo začiatku však bojovali spoločne s Hitlerom. Na druhej strane máme štáty OSI, čiže Nemecko, Taliansko a Japonsko a ďalšie štáty. Čiže tri také najväčšie štáty, ktoré vedú druhú svetovú vojnu. Vodcovia týchto štátov, čiže spojenci, máme pre Veľkú Britániu Winston Churchill, pre Sovietský zväz Jozef Stalin, pre USA Franklin Delano Roosevelt. Štáty OSI máme Adolfa Hitlera pre Nemecko, pre Taliansko Benita Mussoliniho a pre Japonsko cisára Hirohita. Také napomenutie, že v druhej svetovej vojne máme aj neutrálne štáty, čiže štáty, ktoré sa bojovne zúčastňujú, a to sú predovšetkým Švajčiarsko a Španielsko, tiež škandinávské krajiny. No, vojna začala, toto si ľahko zapamätáte, že v ten deň aj vy začínate nový školský rok, je to 1. septembra, ale v roku 1939. Pre Poľsko to bola obranná vojna, pretože na územie Poľska začali útočiť dve krajiny, Nemecko a Sovietský zväz, na základe tej tajnej dohody, ktorú podpísali v Moskve. Že Poľsko sa postupne bráni a na toto sa všetci pozerajú. Čiže aj Anglicko, aj Francúzsko sú pasívni, nereagujú a začínajú reagovať už keď tá poľská armáda nemá na dostať síl a potom až vyhlasujú. Preto sa to volá aj tzv. Čudná vojna. Na mapke máte znázornenie vlastne, ako to Poľsko veľmi rýchlo kapitulovalo a vlastne bolo rozdelené medzi Sovietským zväzom a Nemeckom.
Francúzi, keď videli, čo sa deje, tak aby zachránili svoje územie a vlastne zabezpečili ho, začínajú na svojom pohraničí budovať tzv. Magitónovú líniu. Že predpokladajú, že oni budú novým terčom Hitlera. No ako to vyzerá tá invázia na Poľsko? Že útok nemeckých jednotiek pohybovali sa smerom k Varšave, čiže hlavnému mestu. A to začalo 1. septembra. Pozrite sa, už 9. septembra je posledný pokus poľskej armády schopiť sa a vlastne ubrániť svoju krajinu. 17. septembra zaútočilo na Poľsko aj sovietský zväz a tým vlastne končí možnosť Poľska ubrániť sa. 27. vlastne kapitulovala Varšava a tým prestáva Poľsko ako štát počas druhej svetovej vojny existovať a je okupované zo strany Nemecka a Sovietskeho zväzu. Takto vyzerala vlastne vojenské jednotky Poľska pri obrane. Vojaci poľskí následne po kapitulácii boli odvedení do koncentračných táborov a do väzení. A toto je ukážka katynského masakra, ktorý spôsobila sovietská armáda. Čiže zmasakrovaní boli poľskí vojaci. O tejto udalosti sa veľmi dlho ani nevedelo, že nachádzalo sa to v katynskom lese. A teraz nasleduje, ako to voláme, blesková vojna. Čiže Hitler veľmi rýchlo postupoval na západ. A vedel, že je chránený dohodou so Stalinom, že nebude nikto na neho útočiť na východe, tak sa rozhodol rozšíriť Tretiu ríšu na západ. V roku 1940 zaútočil na Dánsko a Norsko. V máji už 1940 zaútočil na štáty Beneluxu a Francúzsko. Postupne obsadil celé územie Francúzska a na ňom bolo vytvorené tzv. Okupované územie, ktoré spravovali Nemci a potom územie, ktoré patrilo pod správu domácich spolupracovníkov s Nemcami, tzv. Vyšistické Francúzsko. Na tejto mapke máte znázornené, ako vyzerala tá a kde sa nachádzala Magitónová línia, čiže systém bunkrov a opevnení, ktoré mali zachrániť celé územie Francúzska a boli v tom pohraničnej oblasti Nemecka. Čo sa stalo? Že francúzska armáda očakávala práve útok v týchto oblastiach, kde sa nachádzala Magitónová línia, lenže nemecká armáda prišla úplne z iného kraja, čiže prišla cez toto územie štátov Beneluxu a veľmi rýchlo a veľmi ľahko sa dostala do samotného Paríža. Takto to asi vyzerá, keby sme to urobili taký priesek tej Magitónovej línie, že ten systém bunkrov. Francúzska a anglická armáda, ktoré bránili územie Francúzska, nemohli odolať presile nemeckých jednotiek a našli sa vlastne obklúčené v mestečku Dunkirk, odkiaľ ich potom evakuovali. Bolo to nejakých 350 tisíc vojakov, ktoré potom boli prevezené loďami do Anglicka. Tu sa nachádza mestečko Dunkirk a tu máte, ktorými smermi a vlastne ako sa pohybovali tie lode s tými vojakmi naspäť do Anglicka. Do Anglicka odchádzala aj početná francúzska armáda v čele s ich generálom de Gaulom, čiže fotografie evakuácie a odchodu z boja. No a nakoniec kapitulácia Francúzska. Máme tu napísané, že déjà vu. Prečo? Pretože Hitler nezabudol na to poníženie Nemecka v roku 1918, čiže ten 11.11., keď Nemecko podpísalo kapituláciu v prvej svetovej vojne, tak teraz Hitler rozkázal nájsť ten vlak, čiže vozeň, ktorom Nemecko podpísalo tú kapituláciu, dopraviť ho k Parížu, aby teraz
Francúzsko podpísalo kapituláciu. Čiže teraz máte z opačnej strany, keď si porovnáte fotku, ktorú máte v učebnici týkajúcej sa Prvej svetovej vojne, túto uvidíte, že len sú tie strany vymenené. A teraz kapituláciu podpisuje Francúzsko v rovnakom vozni. Takže na takýto spôsob sa vlastne pomstil Hitler Francúzsku. Rozdelené, že máme rozdelené Francúzsko medzi okupačné nemecké jednotky a nakoniec to fašistické Francúzsko, ktoré spravovali domáci spolupracovníci alebo kolaboranti. Mamka, ako reagovali na takéto udalosti samotní Francúzi, čiže plakali, boli znepokojení, báli sa, ako aj všetci ostatní, pretože prišlo k ním nepriateľské vojsko. V čele toho fašistického Francúzska bol maršal Pétain. Máte ho znázorneného na obrázku a ako sa zdraví s Hitlerom. No a v čele francúzskeho vojska, ktoré odišlo do Anglicka, bol generál Charles de Gaulle. Charles de Gaulle, ktorý potom velil francúzskym jednotkám počas druhej svetovej vojny z Anglicka. Následne začal boj o Britániu. No, čiže to bol posledný ostrov, ktorý čelil nacizmu a vlastne tu došlo k výmene. Neville Chamberlain odstúpil z moci a z premiérskeho kresla a novým premiérom sa stal Winston Churchill, ktorý sa snažil povzbudzovať Angličanov, aby odolali, aby sa nevzdali a vlastne, aby tá Británia bola tým vedúcim štátom boja proti Nemecku a nacistickým silám. Takže tie útoky boli veľmi časté a každý deň to išlo o bombardovanie jednotlivých miest anglických zo strany nemeckých bombardérov. V Británii sa nachádzali aj všetky exilové vlády z krajín, ktoré boli pod nemeckou nadvládou, čiže boli tu vlády z Poľska, Norska, Holandska, Belgicka, Luxemburska, Československa, z Juhoslávie a samozrejme z územia Francúzska, Výbor pre slobodné Francúzsko. Každodenne boli vykonávané útoky nemeckého letectva a bombardovanie. Na obrázkach máte znázornené, ako to vyzeralo po roku 1940, to mesto Coventry, a v roku 2000, ako vyzerá snaha o obnovenie. Takisto tu je na obrázku aj Winston Churchill, ktorý navštívil toto mesto, ktoré odolávalo a bolo dennodenne bombardované. Ukážka, ako vyzerali tie vzdušné boje, anglické lietadlá, spojenecké lietadlá, piloti dennodenne vzlietali, aby bojovali priamo na nebi proti nemeckému letectvu Luftwaffe. Ďalšie fotografie zničených nemeckých, anglických miest nemeckými bombardérmi. Máte anglické lietadlo, nemecké lietadlo, Hurricane a Messerschmitt, čiže ktoré medzi sebou bojovali. Potom ďalšie Štuky a Spitfire. Čiže to sú lietadlá, ktoré vlastne ubránili Anglicko. Ešte také napomenutie, že v tej dobe z Anglicka, čiže z tých miest boli evakuované všetky ženy, deti, starí ľudia, čiže boli stiahnutí do vnútrozemia, aby neboli vystavení až takému obrovskému nebezpečenstvu. Čiže dennodenne sa hlásili oznámy o útoku, ľudia museli ísť do ochranných útulkov a potom vlastne starať sa a hľadať, ak boli nejaké budovy zbombardované, starať sa a ošetrovať zranených. Keď sa zakončilo, vlastne Hitler nezvíťazil nad Veľkou Britániou, ktorá morálne to vyhrala, tak sa rozhodol zaútočiť na Sovietský zväz a vlastne všetky pobaltské štáty.
Na tento spôsob vlastne Stalina nezachránila ani ten podpísaný pakt Ribbentrop-Molotov, hoci Stalin veril, že Hitler na základe toho paktu nezaútočí, opak bol pravdou, že postupne začína útočiť aj na Sovietský zväz. Na druhej strane Európy máme neúspechy Talianska v Egypte a Juhoslávii, v Grécku, potom máme prevrat Juhoslávii a postupne ideme na Sovietský zväz. Ešte k tej Juhoslávii, čiže 27. marca 1941 bol prevrat v Juhoslávii, čiže zmenená bola vláda, zrušené bolo námestníctvo a kráľ Peter II. Bol vyhlásený za plnoletého. Následne odcestoval tiež do vyhnanstva, do Londýna a nová vláda potom musela čeliť útoku Nemecka, ktorý začal 6. apríla 1941. Mienka je, že týmto útokom na Juhosláviu vlastne bol odročený útok na Sovietský zväz. Útok na Sovietský zväz dostal pomenovanie Barbarossa podľa niekdajšieho cisára Fridricha Barbarosu, ktorý sa zúčastnil 3. križiackej výpravy. Útok začal 22. júna 1941 a pohyboval sa v troch smeroch, čiže smerom na Leningrad, smerom na Moskvu a smerom na Kiev. Čiže pre Sovietský zväz toto bola veľká vlastenecká vojna, ktorej Sovietská červená armáda musela odolať. No, proti Sovietskému zväzu zaútočilo 190 nemeckých divízií a front sa rozprestieral na takmer 4500 kilometrov. Čiže je to obrovský priestor. A Sovietská červená armáda ustupovala pred útokom nemeckej armády a na ten spôsob stratila 2 milióny ruských vojakov, ktorí buď zahynuli, alebo boli odvedení do koncentračných táborov a väzenia. Až zobudila sa, sme tak mohli povedať, 5.12.1941, keď začal protiútok sovietskej armády. Prečo mala sovietská armáda takéto problémy? Kvôli tomu, že v medzivojnovom období všetci schopní velitelia a ďalší boli odvedení do gulagu, alebo boli potrestaní trestom smrti zo strany Stalina, lebo sa mu nepozdávali, alebo namietali jeho spôsobu panovania. Čiže na tento spôsob Stalin vlastne zdecimoval svoju červenú armádu a keď prišlo do tuhého, tak nemal sa kto postaviť do čela jednotiek a ubrániť. Že napotom rozkázal za každú cenu brániť mesto Moskva a takisto za každú cenu brániť aj mesto Leningrad a ďalšie. Čiže na mesto Kiev sa už nedalo zachrániť, pretože tam v tej časti, že v tom treťom pásme, nemecká armáda veľmi rýchlo postupovala. Mesto Leningrad, známe ako Sankt Petersburg, alebo nebolo nikdy zajaté, čiže nikdy sa tam Nemci nedostali. Prežilo 900 dní v obklúčení, nazývame ho Hrdinské mesto a vlastne vydržalo tú blokádu až do januára 1944. Za veľmi ťažkých a veľkých obetí, asi takmer milión ľudí zahynulo následkom hladu, zimy, vyčerpanosti z ústavičných bojov a vlastne obrany toho mesta. Dodnes sú vykonávajú oslavy vlastne a mesto Leningrad je takým obrovským príkladom, ako sa zoprieť nepriateľovi a obrániť svoj štát. Na druhej strane sme hovorili, že máme aj Japonsko, ktoré je v čele síl osy. A toto Japonsko útočilo na územie Číny, ale potom pripravilo aj taký prefíkaný plán útoku na Spojené štáty americké, ktoré dovtedy neúčinkovali vo vojne, iba materiálne, čiže dovozom vojenského materiálu podporovali Anglicko a Francúzsko.
Spojené štáty americké znovu zastávali svoju izolacionistickú politiku, čiže zaoberali sa iba sami sebou a problémami vo vlastnom štáte. A Japonsko bolo v tej dobe veľmi agresívne, tak ten plán, ktorý pripravili, uskutočnili 7. decembra 1941. Bol to útok na najbližšie územie, ktoré mohli Japonci zaútočiť, a to sú Havajské ostrovy. Na Havajských ostrovoch majú Spojené štáty americké obrovskú vojenskú základňu v Pearl Harbor. No a počas tohto obdobia sa tam nachádzala kompletná pacifická flotila, čiže s obrovským počtom vojnových lodí a iných. A Japonci práve v tejto dobe, keď tá pacifická flotila, ktorá sa vrátila z výcvikov, nachádzala sa v tom prístave. Začali útok ráno, čiže zavčasu, kým ešte všetci obyvatelia tohoto mestečka a vlastne aj vojaci spali. Takže ten útok bol zdrvujúci a pohynulo veľmi veľa amerických vojakov. Na fotografii vidíte, ako prebiehal ten samotný útok a že veľký počet vojnových lodí bol vlastne zničených. No, čiže samozrejme, ako boli zbombardované, tak boli aj spotopené. Straty boli obrovské. No, týmto vlastne sa aj Spojené štáty americké zapojili do druhej svetovej vojny. Čiže kongres vyhlásil vojnu Nemecku, Japonsku, Taliansku a ďalším krajinám síl osy. A už to vlastne máme zapojený celý svet do druhej svetovej vojny. Tento útok Pearl Harbor môžete si pozrieť aj na s rovnakým menom film, čiže Pearl Harbor, keď si ho nájdete na internete, je to novší taký hollywoodský film. Takisto si môžete pozrieť filmy, ktoré sú, hovoria o útoku na Moskvu a o meste Leningrad. Stačí, keď si to nagooglite a máte to veľmi pekne urobené a poskytne vám to ďalšie informácie a možno aj také krajšie veci sa dozviete. Ano, že nie iba tú takú temnú stránku druhej svetovej vojny. Ja vám zatiaľ ďakujem, čiže to je tá prvá metodická jednotka, ktorá sa týkala druhej svetovej vojny vo svete. Aby ste si to ľahšie zvládli, navrhujem vám, aby ste si urobili pamäťové mapy s týmito udalosťami a vlastne po dohode s vašimi učiteľmi, aby ste si urobili to, čo je pre vás najvýhodnejšie, čiže PowerPointové prezentácie, tie pamäťové mapy, nejaké asociácie, krížovky, ktoré potom odozdáte svojim učiteľom prostredníctvom vami dohodnutej komunikácie. Takže zatiaľ ďakujem a budeme potom neskôr pokračovať ďalšími udalosťami z druhej svetovej vojny.